jediný. No vidíte, oči, a vy jste se báli, že moja reverenda vám bude úzka. Už dva mesiace postu urobia svoje. To je inak hrozné, čím ste si museli prejsť. Budete mať dosť času. S otcom Dušičkom sme si všetko vysvetlili a on bude dočasne bývať v tvojej izbe. Super, je. Áno, to sa určite aj Ivanka poteší. Ivanka? To je tá žena, ktorá vás oddelila od Božieho stáda? Hej, to je ona. Ináč, bar zriadna šupa, hej. No, tuto s Batmanem sme sa o ne tak trochu ťahali, ale čo už? Proti bohskému Bohušovi není šanca. Tam si chod sadnúť, tu je to obsadené. Dobre. Te tam nemôžete také hustejšie zo spodu. Nebuď drzý, dobre? Sme husy spolu nepasli. No, to sme nepasli. Ale ináč tá hostovská izbička je tiež taká bars fajná. Už mi tam chýba len taká čajka v posteli. Ak si nevšimol, toto nie je hodinový hotel. A jak to, že nie? A Krišo na noc čajku má. Serus. Krišo, ten pôjde spať tam pod stôl alebo do záhrady. Mama. Čo mama? My sme slušná rodina. Si zabudla v Bratislave? Zorka. Neviem, či sme predsa len nemali informovať o tejto situácii políciu a aj biskupa. Je, určite by sme nemali. A verte mi, že pán sa vám štedro odmení za vašu trpezlivosť. Nikolaj! Čau! Hej, debilové sú späť! Vítajte, chlapci, cíte sa tu jak doma. Teta, naberte aj chlapcov. Dlhý, široký a bystrozraký. Rozprávková trojica opäť spolu. Krišo, neverím, si to ty? Celý východ bol kvôli tebe hore nohami. Kde si bol? Neboj sa, všetko ti porozprával, Emilko. Pozerám, máme vzácnu návštevu. Pozdravujem, velebný pán. Pochvalen. Mirka, a ja kde mám? Ty máš v kuchyni, chod si zobrať sanier, môj zlatý. Ja? Áno, ty. Nevidíš, že tu máme plno hostí? Náš dom je plný hostí, hurá! Maminka, nechceš pozvať ešte niekoho? Napríklad v mojej posteli sú ešte tri voľné miesta! Mirka moja, poď. Porozprávame sa v súkromí, poď. Áno. Idem na výplach žalúdka, pretože som bola neposlušná! Poď už! Poď. Čo to stváraš? Upokoj sa. Ja sa mám upokojiť? Ja som k nám pozvala celý zástup zločincov až po farára! Ty si myslíš, že ja to robím zo srandy, alebo preto, že mi chýba spoločnosť? Ja nechápem, prečo nás vystavuješ takémuto stresu a riziku? Dobre, tak ja ti to vysvetlím. Máme sa v našej rodine, dobre? Nemusíš mi odpovedať, nemáme. A čo nám chýba? Že by peniaze. Preto robím všetko preto, aby sme ich zarobili, aby v rodine nikomu nič nechýbalo. Mama, takže sa znova vraciame k pašovaniu? Áno. Pretože keď nepašujeme my, tak na našich trasách pašuje kalich, alebo ešte horší. Mama, ale pocit spokojnosti pre Boha nesúvisí iba s peniazmi. Veď za ten tvoj stres z pašovania nám to proste nestojí. Moja zlatá, ja som z pašovania nikdy stres nemala a ani ho mať nebudem. Naopak, život bez pašovania ma ubíjal. Ja som tak dúfala, že... Čo si dúfala? Čo? Že budem väčšie okopávať tú záhradku a že budem variť tie hnusné lečky? Pane Bože, to by som radšej bola mŕtva. Mama, prosím ťa, nehovor tak, dobre? Čo by som tu bez teba robila? Ale neboj sa, ja sa umrieť nechystám. Naopak, odkedy pašujeme, tak vidíš, že tlak mám ako 16-ročná. Mami, ale... Žiadne ale. Musíš mi veriť, moja zlatá. Keď chceš, tak krič, vrieskaj, alebo niečo od zlosti rozbi. Ale hlavne, pred cudzími sa musíš ovládať. Dobre, mami, ja sľubujem, že sa budem ovládať. A vieš čo? Teraz si zmeriame tlak, obidve, a ktorá ho bude mať väčší, tak musí umyť riady po všetkých tých ľuďoch. Platí? Dobre. No, tak poď. Aj keď viem, že už som prehrala.